Užívate horčík naslepo? Tak možno užívate úplne nesprávne. Poďme si povedať rozdiel medzi citrátom, malátom a bisglicinátom. Pretože každý je určený na niečo iné. Ak vás trápia krče, bolesti svalov alebo krehké kosti, tak vtedy rozhodne siahnite po maláte. Pretože ten je priamo na to určený. Obsahuje 240 gramov elementárneho magnézia v dennej dávke, vitamíny skupiny B, vitamíny skupiny D a bylinnú kombináciu extraktov. Ideálne užívať jeho večer. Budete sa bez energie a úplne že unavená? Tak vtedy siahnite po Magic Magnesium Citrát a áno, ten sa užíva ráno. Práve preto, aby vám pomohol a dodal energiu. Má totiž najvyšší obsah horčíka, vďaka čomu prispieva k zníženiu únavy. A áno, aj to je dôležité, má mierne laxatívny účinok, čiže užívajte ho aj vtedy, ak máte zácpu. No a myslím, že bisglycinát všetky poznáme, pretože tento je najlepší pre menopauzu. Ono je to taký ten pocit, že si láhnete do postele a vaša myseľ sa zrazu rozhodne, že ide robiť poradu, hej? A ide jednoducho analyzovať celý svet. A jednoducho máte stres, horší spánok a proste všetko toto prispieva k tomu vášmu nepohodliu, hej? Proste tá menopauza, či chceme alebo nie, nám prináša zníženú kvalitu života. No, lebo my vieme, že keď nespíme 7 až 9 hodín, tak tá kvalita života je znížená. A práve aj s týmto nám pomôže Magic Magnesium Bisglycinát. Toto je horčík na večer, hej. Užívame ho večer. Prispieva k normálnej činnosti nervovej sústavy. Obsahuje 240 gramov čistého magnézia v dennej dávke, vitamíny skupiny B, vitamín D a bylinnú kombináciu extraktov. A všetky tieto magnézia sú od značky, škandinávskej značky New Nordic. Môžete si ich kúpiť u nich na stránke alebo aj vo vybraných lekárniach. A samozrejme, všetky tri sú doplnky výživy, hej. To znamená, že ak máte nejaký problém zdravotný, tak sa treba poradiť so svojím lekárom.